Koľko máš kúskov vo svojej zbierke? Nemám presne to spočítané, ale zhruba okolo tých 700-800 kusov. Minerálov? Áno. Wow. A kde to skladuješ? Musíš to skladovať nejak špeciálne? Alebo... V mojej detskej izbe, kde vlastne už teraz nebývam, tak tam mám taký väčší priestor okolo postele, tak tam je momentálne 9 vitrín. A tie kamene, ktoré sa tam nezmestili, sú kade-tade po parapete, po stole a po krabiciach pobalené. Čiže to nemusí byť nejak špeciálne uschované so správnou vlhkosťou, teplotou? Snažím sa vyhýbať takým minerálom, aj keď niekoľko takých kameňov mám tiež, ale práve to je aj jeden z dôvodov, okrem tej samozrejme tej estetickej atraktívnosti, prečo zbieram kremene, že sú veľmi stabilné, pevné, odolné a tým pádom nevyžadujú nejakú špeciálnu starostlivosť. Tak som sa potom zameral skôr týmto smerom, preto mám aj málo vlastných nálezov. Jasné. A fotíš teda iba pre svoje potešenie, alebo niekde máš nejaké portfólio, predávaš tie fotky, máš výstavy alebo niečo? Primárne som začal fotiť vyslovene len pre svoje potešenie a postupne cez viacerých známych som sa postupne dopracoval aj k publikovaniu svojich fotiek vo forme napríklad rôznych článkov. Je viacero časopisov vo svete, ktoré sa venujú minerálom a zberateľstvu. Napríklad nemecký časopis Lapis je veľmi známy, potom niektoré moje fotky boli uverejnené aj v Mineralogical Recorde, americkom časopise, a Mineral Observer, čo je zase ruský časopis. Okrem toho som prispieval do viacerých kníh alebo monografií a neskôr som aj sám vydal 2 knihy. Jedna sa týkala minerálov, druhá ľadu, a v ďalšej knihe som intenzívne spolupracoval, kde som spoluautor. A ty si nám niečo priniesol ukázať? A ako zberatelia máte aj nejaké hromadné výstavy alebo niečo? Alebo to sa nikdy takto nechodí na nejaké hromadné podujatia, výstavy minerálov, prezentovať, chváliť sa svojimi úlovkami? V podstate skôr, čo je relatívne bežné, niektoré prestížne časopisy mineralogické vydávajú po dôležitých mineralogických výstavách reportáže a tam sa viacerí ako fotografi podielame, že vlastne z tých výstav už potom do reportáží prinášame svoje vlastné fotografie, ktoré sme tam uskutočnili. Profesionálne pri fotografovaní a nie prejavovať automatický záujem, že niečo chcem získať pre vlastnú potrebu alebo do vlastnej súkromnej zbierky. Ideš na to vypočítavať? Málo kedy, väčšinou to ignorujem a snažím sa vôbec na to nemyslieť. Jasné. A sú si majitelia vedomí ich hodnoty? Väčšinou? Rozumiem. A teda je to ešte väčšia rarita nájsť niečo takéto na Slovensku? Alebo na Slovensku sú tieto kalcedóny? Práve, že to je tá vec, že chalcedóny z Byšty sú známe, ale takto kvalitných chalcedónov je len niekoľko.